Včera som mala možnosť sa zúčastniť jednej spoločenskej akcii, na ktorej sa stretli mnohé ženy, ktoré sú na duchovnej ceste, a jednalo sa o takú oslavu završenia jedného ich spoločného projektu. Ja som v podstate bola iba ako divák, sedela som v hľadisku a pozorovala som. Pozorovala som ženy, ktoré tam vystupovali, ženy, ktoré tam prišli, ženy, ktoré sa tam vlastne stretli. A zaujalo ma veľmi veľa vecí a zaujalo ma, ako pôsobia slovenské ženy. Keďže tam boli aj ženy z inej krajiny, tak som mala možnosť, nechcem povedať, že porovnať, ale ten rozdiel tam bol cítiť a bol tak viditeľný, že sa nedá o ňom nehovoriť. Ženy na duchovnej ceste, každá je iná, každá nesie iné svetlo, ale z toho včerajška môžem povedať, že tie slovenské ženy, každá má v sebe určitú živosť alebo žiaru, neviem to úplne presne opísať, je to taký iný temperament, ktorý je akýmsi vnútorným ohňom, asi ten vnútorný oheň v srdci by to najlepšie vystihol, ktorý sa dokáže radovať a žiariť do sveta. A je jedno, či tá žena spieva, tancuje, alebo tvorí obrazy, lieči, sprevádza ľudí nejakými terapiami. Pretože takéto všetky ženy sa zišli na tejto akcii. A ja mám obrovskú radosť z toho, že som mala možnosť vidieť toľko aj známych duchovných žien, vidieť ich, ako pôsobia v realite, a z očí v oči, alebo teda takto naživo. A naozaj ma veľmi prekvapilo to, čo si nesú slovenské ženy. A bola tam aj jedna moderátorka, ktorá je v podstate celkom známa. Ona viedla tú spoločenskú akciu. A ona v podstate mala v sebe túto živosť. Tú slovenskú živosť. Tú určitú žiaru a šarm. Bola naladená na tej vlne tejto akcie, takže o to viac to bolo vidieť. A jedine, čo k tomu chcem povedať, je, že my slovenské ženy to nevidíme. Lebo poznáme viac menej sa takto medzi sebou, ale na takejto akcii je to veľmi jasne vidieť potom, keď sú tam aj ženy z inej krajiny napríklad, a vidieť ten rozdiel a vidieť tú silu slovenských žien, a je niečo nádherné. Lebo ak tam sedíte a pozorujete to a ste tiež Slovenka, tak sa v tom vidíte a cítite to. A je to niečo krásne. Naozaj teraz úplne nechápem, prečo sa my tam vždy pozeráme okolo, či už do okolitých krajín alebo aj k susedom, keď máme v sebe toľko krásy, toľko takej prirodzenej múdrosti a živosti, zdravého temperamentu. A máme to okolo seba, v sebe, a vlastne tým vytvárame ten náš domov, Slovensko. Každá žena, ktorá je na duchovnej ceste, tak sa potrebuje, alebo teda cíti potrebu sa niekým inšpirovať, do istej miery nechať viesť. A to je v poriadku. Mňa tiež inšpirujú ženy z celého sveta. Ale ten dar, ktorý si my slovenské ženy nesieme, a ja ho cítim v sebe tiež, ja som to včera mala možnosť uvidieť a plne pochopiť, tak to je niečo veľmi, veľmi jedinečné. Čo by sme si mali nesmierne chrániť a vážiť. A to tým, že si budeme uvedomovať našu hodnotu a našu pravú arídzu, slovenskú a slovanskú krásu.